bol špičkovým agentom. Nemôže skončiť, kým ho nedostaneš. Stačila však jedna chyba. Na čo čakáte, Delta 1? To nie je on. A prišiel o všetko. Ale kvôli svojej rodine sa musí vrátiť do hry. Ak dnes prežiješ, spoznáš svojho syna. A k tomu potrebuje pomoc. Kto si dočerta? Jean-Claude Van Damme, Dennis Rodman. Najlepšia obrana je útok. A Mickey Rourke v akčnom filme Dvojitý úder. V piatok o 20:30 na Dajto.